Tak, vítaj v našom sklade, kde ti porozprávam, aký je rozdiel medzi stoličkou Premium a stoličkou štandard. Je tu rozdiel veľmi veľký, napriek tomu, že ten dizajn, keď si predstavíš, ako vyzerá ten základný dizajn tej stoličky, tak je veľmi podobný. Funkcionalitou je podobný. Lenže sú tu rozdiely. Toto bol prvý model, ktorý sme riešili. Je krásny, dizajnovaný a jednoducho má prémiovejšie materiály, má krajšie opradlo, buď z masívneho dreva, alebo toto zrovna je karbón, je naozaj ľahučký, ale potom sme prišli na to, že OK, chceme spraviť aj lacnejšiu verziu a vypočuli sme si aj zo pár odborníkov, fyzioterapeutov a zistili sme, že je dopyt potom, aby tento stred bol vytvorený preto, aby ťa to netlačilo zo spodu, ale potom sme zistili, že nákostrč niektorých ľudí môžu mať s tým problém. Tak sme vymysleli lepší dizajn, takzvané lepší, funkčnejší v tom pohľadu, že všetko, s čím by si mohol mať z tejto časti problém, sme jednoducho túto vybrali. Takže ak má niekto problém s kostrčou, ak má problémy zo spodu, hemeroidy, čokoľvek, tak stolička štandard je perfektné riešenie, pričom ten dizajn toho sedáku, že toto je presne iba odrezaný kúsok tohto istého. To znamená, že dizajn je a layout, rozmery je všetko rovnaké. A takisto je zjednodušenie na úrovni operadla, to znamená, že tvár a tá opierka toho celého, však keď sem pridáme to operadlo, túto časť a potom sem by som vložil ešte tú ďalšiu čalunnú časť, tak podobne to popiera, ale je pravda, že tento dizajn je trošku významnejší v ohľadu toho opierania sa na tú bedrovú časť, že veľa ľuďom viacej sedí, ale výhodou tohto dizajnu, okrem toho, že je minimalistický, že tá mechanika nám umožňuje posunúť to operadlo asi 5 cm rozsahu, čo môže byť výhoda pre ľudí, ktorí sú veľmi vysokí a treba majú to torzo dlhšie. Takže toto sú také základné hlavné rozdiely medzi stoličkou Premium a stoličkou štandard.